Začínajú upratovať po povodniach. Na severe ich to najhoršie ešte len čaká. Na záplavovú vlnu sa pripravujú aj nemecké Drážďany a Viedeň. Ústí nad Labem bojuje s rekordne vysokou vodou. Protipovodňové zábrany na maximálne 10-metrovú výšku už nestačia a voda preniká do mesta. V čase katastrofy sa našli aj chamtivci, ktorí neváhajú vykrádať opustené domy a objekty. Polícia už rieši najmenej 5 prípadov rabovania. Obec Zálezlice je teraz prístupná len na člne. Chvíli posielajú za starým lodníkom. No poď! Ja vy sa nebojíte? Koho? Veľkej vody. A na mori koľko je vody? Berie nás na člna a opisuje, ako ráno sám budil ľudí. Som ich budil. Hovorí, stávajte, vysoká voda. Za posledných 50 rokov neodišiel ani pri jednej evakuácii. Aj teraz robí chatárom akéhosi strážnika majetku. Ukazuje nám chatky, ktoré ešte pred pár hodinami omietali murári. To môže putovať znova umietku. A tento takisto. A tento ešte aj stavia. Tento ešte nemá dokončené. No chudák. Po benátskej plavbe bodíkmi nás vysadil na brehu, no on sa vracia späť. My pokračujeme k prístavu pri Kapčíkove a takto to vyzerá v známej reštaurácii. Hoci to na prvý pohľad vyzerá, že majiteľ tejto čardy má dnes zatvorené, nie je to pravda. Presunul sa len o 10 metrov ďalej. Vraj nechcel riskovať, o povodni vie totiž svoje, každú jednu má vyritú na stene. V roku 1991 bola povodeň tu, v roku 2002 tu, no a podľa posledných prognóz by mala byť povodeň v roku 2013 niekde možno o pár centimetrov vyššie. Braňa, ľudí zrejme najviac zaujímajú prognózy. Niečo si už načrtol, čo môžeme od dnešnej noci očakávať? Tak môžeme očakávať len to, že Dunaj bude naozaj už len po tých centimetroch stúpať smerom nahor. No a budeme čakať teda, čo to povie a hlavne, čo povie táto protipovodňová bariéra za 33 miliónov eur. Všetci čakajú totiž to, že neprerazí kanálmi do Starého mesta.